Ahojte jogíni, vítam vás pri Power Yoge. Začneme v širokom sede. S nádychom spašte ľavú ruku a s výdychom sa pritiahnite k pravej nohe. Ak nedočiahnete na chodidlo, kľudne si nohu pokrčte. Naším cieľom je ponaťahovať si prsty. Pomocou dlane si priťahujte prsty smerom k nártu. S nádychom sa vráte na stred a vymente strany. S ďalším nádychom spašte pravú ruku a pritiahnite sa k ľavej nohe. Naťahujte si prsty na nohe a dýchajte. S nádychom sa vráte nahor, podoberte si kolená, spojte chodidlá do pozície motýlika a párkrát si zakmitajte. Chrbát držte vzpriamený. Tak, prejdite do sedu na pätách. Kolená si nechajte od seba. Preplete si prsty na rukách a zavoňte jedným smerom, opačným. Potom spašte, dlane sú vytočené smerom von. S nádychom a s výdychom spustite ruky nadol. Nádych, chrbát sa vystiera. Výdych, chrbát sa gulatí. Ešte jedenkrát nahor. A s výdychom dole rozplete. Pravou rukou sa oprite niekde za pravú nohu, ľavú ruku vzpašte a s nádychom vytlačte pánvu nahor. S výdychom sa vráte dole, s ďalším nádychom robte záklon vľavo. A s výdychom uvoľnite ešte jedenkrát, nádych, záklon vpravo. Uvoľnite a záklon vľavo. Uvoľnite. Prejdeme na 4 domačky. Zrovnajte si dlane, podplecia, kolená, podbedrové kĺby. S nádychom sa vytiahnite dopredu a s výdychom dámsky klik. S nádychom hrudník, hlava od podložky, nízka kobra. S výdychom sa otlačte do dieťaťa. Ešte raz s nádychom mačka, trup vpred. Výdych, dámsky klik. Nádych, nízka kobra, plecia od uší. Výdych, dieťa. Naposledy mačka, ale pozor. Výdych, dámsky klik, držte na 5 sekúnd. 4, 3, 2, 1. Uložte sa na brucho. S nádychom nízka kobra, zostaňte. Pritiahnite päty k zadku, zostaňte. Natiahnite ruky dozadu a skúste sa vytlačiť čo najvyššie. A s výdychom uvoľnite. Prejdite do dieťaťa, ale s prstami na nohách zatlačenými do podložky. Zrelaxujte. A s najbližším nádychom prejdite do mačky, s výdychom do strechy. Tak, cez vlnu sa spustíme do dosky s nádychom a s výdychom sa vrátime do strechy. Ešte dvakrát. Nádych, doska. Výdych, strecha. A naposledy doska. Výdych, strecha. Zostaňte. S nádychom zdvihnite pravú nohu a s výdychom pritiahnite koleno k pravému lakťu. Ešte dvakrát noha hore. Výdych, koleno, lakeť, doska. Naposledy strecha. Výdych, doska, držte koleno pri lakti a takto prejdite do bočnej dosky na pravej ruke. Zostaňte ako ste, len prejdite do bočnej dosky na ľavej ruke. Takže koleno pravej nohy smeruje nahor. Odtiaľ len spustite špičku na podložku, zavystretú nohu, pánvu vytlačte nahor a vzpašte do otvoreného srdca. S rukou vo vzpažení skúste prejsť pravou nohou do výpadu. Pridajte do vzpaženia aj druhú ruku. A pokružte si zápesťami na jednu a na druhú stranu.
Potom spojte dlane pred hrudníkom, opatrne prejdite do stoja na pravej nohe a ľavé koleno si pritiahnite k trupu. Pozícia tanečníka. Ľavou rukou si chyťte ľavý nárt a chodidlom zatlačte do dlane, ako by ste chceli kopnúť. To je v pozícii kľúčové. Spažte pravú ruku a buď zostaňte, alebo prejdite trupom do predklonu a vyťahujte sa vpred. Nezabudnite stále vytvárať chodidlom tlak proti dlani. Uvoľnite, pritiahnite koleno k trupu s nádychom a s výdychom ľavou nohou odkročte do bojovníka 3. S nádychom pritiahnite koleno, s výdychom bojovník, naposledy nádych a výdych bojovník. S nádychom pritiahnite koleno a oprite si ľavý členok o pravé nadkolenie. Pomaličky si sadnite do holuba v stoji. Chvíľku držte pozíciu. Potom sa s výdychom spustíte do predklonu. Ak je vám nepríjemné mať členok opretý, dajte si klasický hlboký predklon s oboma nohami na zemi. Ak ste zostali v holubovi v predklone, prejdite v ňom aj do drepu na pravej nohe. Ak ste v hlbokom predklone, čupnite si so spojenými kolenami. V oboch variantoch sme na špičkách. Skúste udržať rovnováhu, aby ste mohli spojiť dlane pred hrudníkom. Prejdite do sedu, loďka. Môžete sa dlaňami opierať o podložku, alebo môžete predpažiť. S nádychom loďka, s výdychom nízka loďka. Nádych hore loďka, výdych nízka. Nádych hore, výdych dole. Nádych hore, výdych dole, nádych hore, výdych dole a nádych hore, výdych nízka loďka, zostaňte na 5 sekúnd, 4, 3, 2, 1 a uvoľnite do ľahu. Preplete si prsty za hlavou, pokrčte ľavú nohu a chodidlo si oprite o podložku, táto noha odpočíva. S nádychom priťahujte koleno pravej nohy a ľavý lakeť, výdych vráťte na podložku. Pritiahnite, vráťte. Pritiahnite, vráťte. Pritiahnite, vystrite. Pritiahnite, vystrite, uvoľnite. Pritiahnite kolená k hrudníku, vystrite nohy k stropu, pripažte a budeme nadvihovať panvu, ako by sme chceli ísť do sviečky. Poďte 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, zabalte. Cez kolísku 2 alebo 3 prejdite do rovnovážnej hory. Čiže podobne ako do širokého drepu, ale zostaňte na špičkách. Spojte päty a pokiaľ možno aj veľké palcové kĺby. Ak máte rovnováhu, dajte si namaskar mudru, čiže spojte dlane pred hrudníkom a chvíľu držte. Pozícia vrany, uložte si dlane na zem, na šírku lakťovej, vyložte si kolená na nadlaktia. Skúšajte rovnováhu, odlepiť chodidla od podložky a potom z vrany buď odkročte do dosky, klik a vysoká kobra, alebo rovno odskočte do kliku a kobra. V kobre nádych a s výdychom sa otláčame do strechy. Zostávame na nartoch. Nádych kobra, výdych strecha na nartoch a naposledy kobra. Výdych strecha, preklopte sa na chodidlá. S nádychom ide ľavá noha v streche nahor a s výdychom koleno k ľavému lakťu. Doska. Ešte 2-krát nádych, noha hore. Výdych, koleno, lakeť. Naposledy nádych. Výdych, koleno, lakeť. Zostaňte a preklopte sa do bočnej dosky na ľavej ruke, pravá ruka k stropu. Potom sa presunte do bočnej dosky na opačnej ruke. Chvíľku vydržte. Špičku pokrčenej nohy spustite na podložku, panva nahor, záklon, otvorené srdce. Opäť ruka zostáva podľa možností vo vzpažení a ľavou nohou vykročte pomaličky do výpadu, pridajte do vzpaženia aj pravú ruku a pokružte zápesťami.
Kontrolovane prejdite do stoja na ľavej nohe, pravé koleno je pokrčené, pritiahnuté, potom pozícia tanečníka. Nezabudnite na tlak chodidla proti dlani. Môžete zostať so spriameným chrbtom alebo môžete prejsť do rovného predklonu so mnou. Vyťahujte sa dopredu. Potom s nádychom vráťte hore koleno k hrudníku a s výdychom odkročte bojovník 3. Ešte dvakrát nádych, pritiahneme koleno, výdych bojovník a nádych, pritiahneme, výdych bojovník. S nádychom pritiahneme, oprime pravý členok o ľavé predkolenie a sadneme do holuba v stoji. Odtiaľto predklon máte na výber či z holuba alebo klasický. Odtiaľto čupneme do drepu a máte na výber či na jednej nohe alebo na oboch so spojenými kolenami. Sadneme do loďky, máte na výber, či si zopakujete loďku s pokrčenými nohami, alebo ich teraz vystriete s nádychom. Výdych, nízka loďka. Nádych hore, výdych, nízka. Nádych hore, výdych dole, nádych hore, výdych dole, nádych hore, výdych dole. Držíme 5, 4, 3, 2, 1. Uvoľníme. Pravá noha je pokrčená, ľava vystretá, ruky za hlavou. S nádychom ľavé koleno, pravý lakeť pritiahneme a s výdychom uvoľníme. Nádych pritiahneme, výdych uvoľníme, nádych hore, výdych uvoľníme, nádych, výdych, nádych, výdych a naposledy nádych, výdych. Pritiahneme kolená k hrudníku, vystrieme nohy k stropu. Pozor, bude zmena. S nádychom spustíme pravú nohu nad podložku a s výdychom ju pritiahneme hore naspäť a zároveň nadvihneme panvu. Potom ľavá noha dole a panva hore. Pravá, panva, ľavá, panva, pravá, panva, ľavá, panva, pravá, panva, ľavá, panva, pravá, panva, ľavá, panva. Uvoľníme, zabalte sa, zrelaxujte. A potom opäť cez kolísku do rovnovážnej hory. Päty k sebe, kĺby palcov k sebe. A opäť skúšajte rovnováhu. Uvoľníme, pozícia vrany. Teraz máte na výber, či zostanete vo vrane alebo prejdete do vranovej stojky, čiže spustíte hlavu na zem a kolená zostávajú na nadlaktiach, päty priťahujte k zadku. Ak je to vo vašich možnostiach, môžete sa z vrany na hlave vytlačiť do stojky. Zo stojky sa môžete vrátiť do vrany a odtiaľ do skaklík vysoká kobra, alebo môžete rovno zo stojky do kliku a vysoká kobra nádych. S výdychom vytlačíme do strechy na nartoch. Nádych kobra, výdych strecha a ešte nádych kobra a výdych strecha. Prehoďte sa na chodidlá a prikročte alebo priskočte do sedu. A potom sa spustíte do ľahu na chrbte. Mostík, päty pritiahneme k zadku, chodidla na šírku bedrových kĺbov a máte na výber, či si dáte dynamický, budete zdvíhať striedavo a spúšťať panvu na podložku, alebo zostanete s panvou hore na výdrž.
ukončíme a prejdeme do sviečky. Zo sviečky môžete prejsť do stoja na ramenách, čiže preneste nohy buď do lotosového kvetu, ak je vám prístupný, alebo si ich skrížte, ako by ste sedeli v skríženom sede. A dlaňami si chceme podoprieť kolená. Cieľom je mať ruky vystreté. Ak by to bolo príliš zložité, alebo ste neudržali rovnováhu, tak si dajte pozíciu pluhu. Opatrne pripažte dlane na podložku a pomaličky začnite spúšťať chrbát stavec postavci dole. Odtiaľto pozícia ryby, môžete si dať klasiku s vystretými nohami a dlaňami pod zadkom, alebo ak ste boli v lotosovom sede, zostaňte v ňom a len čo nájdete oporu pre hlavu, chyťte si rukami prsty na nohách a kolená tlačte k podložke. Pomaly uvoľnite, pritiahnite kolená k hrudníku. A už len záverečné spinálne cviky. Rozpažte, vytočte kolená vpravo, hlavu vľavo. Vymente strany, kolená vľavo, hlava vpravo. Vráťte na stred a už si len nájdete pohodlie v ľahu na chrbte. Čo robíte s nohami je na vás, čo robíte s rukami je na vás. Dôležité, aby ste mali plecia od uší a aby hlava nebola v záklone. Keď máte svoje pohodlie, dajte si očistný hlboký nádych a výdych. Úplne sa uvoľnite a oddychujte. Ja sa tu s vami rozlúčim, ale vy zostaňte relaxovať. Ideálne, keď si doprajete aspoň 5 minút. Majte sa krásne.